nového videa a dneska je tu opäť Forza Horizon 5. Dneska je prvá lekcia driftovania. Budeme driftovať tuto na tých dobrých zatačkách. Najprv tam musíme sa dojsť samozrejme a potom začneme driftovať. Idem najprv s týmto mojím hurakánom a budeme driftovať neviem s jakým autom. Samozrejme s BMWčkom asi, ale rozmýšľam, že s týmto M5čkou. To sa mi najlepšie driftuje. Už viem nejaké tie základy akože z toho driftovania, ale nie je to ono. Nie je to ono ešte. Takže ideme tam. Ja sa vám ozvem, keď tam budem. A bol by som rád, kebyže dáte like a odber a koment, aby sme mohli mať viac odberateľov, aby sme mali väčšiu komunitu. No dobre, tak sme tu. Ešte si dáme nejaké auto. Dáme si toto BMWčko, alebo ešte rozmýšľam nad Suprou. Ale zo Supru sa mi ťažko driftuje skôr. Takže asi to BMWčko si dáme. Lebo som na to aj zvyknutý. Takže BMWčko je najlepšie auto. Dobre. Máme ho. Máme späťku Moon. Ideme až úplne hore. Podkiaľto. A budeme sa snažiť driftovať. Hrám na ovládači, aj driftovať bude na ovládači. Ale budem si kupovať, možno si kúpim volant. Takže už sa mi bude ľahšie driftovať. A zase nebudem mať ručnú brzdu. To je ten problém. Maximálne tak plyn, brzda. Zastavku. To som dovrzal. Poď. First person ešte nebudem driftovať, nejsem na to zvyknutý. No, ďalšie diely, pokiaľ budete sa vám toto páčiť. Snažím sa čo najlepšie driftovať. No. Mi to ulítlo. Capeček tu ide s Mustangom. To je dobrý. Že ide preč. Tu mám aj tie body, to mi dobre spraví. Že mi to bude rátať body. Zobral som aj za sebou aj strom. A vždycky, keď nehrám na video, tak mi to ide dobre to drifting. A teraz nemá to BMWčko akýsi výkon. Dobre, poď. Ako berem tie zábradle ešte, ale čo už. Tak. Teraz tuto dáme do driftu. Neviem, či sa to dá rátať ako drift, ale toto mi to uznáva. Nice, to bol pekný. Aj ten celkom. Poď. Toto bolo zle. To sme pomaly hore. Potom to ešte dám aj dole. A potom ešte aj hore. A dole. Nie, keď potom pôjdeme dole, tak potom skúsime na cestách driftovať. Niekde. Ideme. Tak. Poď. Tuto ešte. Poď. Jo. Celkom fajn. Hrám Forzu na notebooku, ale mám ovládač, lebo na klávesnici sa nedá Forza hrať. To je hrozné. Tu máš aspoň taký pocit, že hýbeš s tým volantom akož tak. Tam iba dávaš VASD a Space a ručnú je Space
VASD, dozadu, dopredu, vpravo, vľavo. Je to také. Tuto je všetko na jednom. A iba Ačko dáva, že plyn a brzda. Poď. Ak sa vám takéto videá budú páčiť, dajte like, odber a koment. Áno. Poď. Jo, toto bol dobrý. No dobre, keď ste to vy, tak idem. No vidíte, jak to dopadne potom. Mne už to neberá body. Hej. Dobre. Tu sa nedá driftovať, musíme takto. No, tam je hore konec niekde. Ja som sa uchatka. Takže chápete, Monik. Tuto? A to už sme hore? Už za 3 km. Nejaká veľká hora, keď ideme hore, že 8 km tuším. Alebo 5. Keď sme skoro hore a tu je 3 km. Tuto ideme ešte do driftu. Poď. Aj tu. Ale tu nejdem. Tuto, dobre. Ne. Nevadí. Akož tak. Ja som zobral to zábradlie. To je ten problém. Aj zas. Ja furt beriem to zábradlie. Tuto je miešaný úsek. Ten ignorujeme. A začína pršať. Takže to je dobré. Aj zlé, aj dobré, aj zlé, aj dobré. Neviem jak, ale... Možno je to dobré, možno je to zlé. Ešte idem hore. Idem potiaľto. Aj keď tuto sa otočíme na tejto zakrute. Dobre. A tuto. Dobre. Ešte toto dáme do zatočky. Už sa to šmíka viac. Dobre. Som naskôr sa otočil. Dobre, ja už nemusím dať pomaly ani ručnú. Už sa to šmíka samo. A dobre sa driftuje, keď je mokré. Však to dáva logiku, ale vo Forze je to dosť lepšie. Vidíte, ja nedržím ani onu ručnú. Maximálne tuto tak, dám ručnú. No, mohol som dať celý. Nevadí. Prosím, nech je mokro až dole. Nie! Nevyleď. Poď. Dobre. Toto dáme do driftu. Neber, dobre. Poď. To dáme do driftu. Dáme druhý pokus. No. Ne, to bol zlý. Nevadí. Sa učím. Na budúci deň môžeme skúsiť iné auto. A dneska vidieš aj Minecraft. Druhá epizóda a máte sa na to tešiť. Bolo to hrozné utrpenie. Takže tak. Tešte sa. Vyjde nejak o 1, o 12. O 2. Neviem, niekedy vyjde dneska. Do 3. určite.
Predpokladám, že vyjde nejak od druhej, o jednej. Poď. Takto. Dobre. Dobre. Nevadí. Poď tuto do zatáčky. Tam ručka, pačka, drift zatáčka, z autosračka. Poď. Áno. Dobre. Tuto. Jem do driftu v 80 km, ale ako. Ale vo 40 km to sa fakt pokazané. Teraz idem, že 130 vyzerá, keby som išiel iba 70. Tuto musím dať drift. No nemusím, ale chcem. Aj tuto dám. Akož tak. Tak. Poď. Tokyo drifty. To je niečo hrozné. Dobre, už máme škrknutie. Áno, tuto dáme? Nedáme, neskoro. Toto zase som dostal šmík. Proste mokro. Ale lepšie drifty, ale furt šmíky sú. Dobre. Tak, ja som dal ručnú páčku. Čo furt robím? To je hrozné. Mohlo ešte pršať. Poď. Sem tam. Tu. Nie, nedávaj šmík. Dobre. Teraz prezent skúšime. Už sme skoro dole. Takže dobre. Tuto troška pridáme. Dobré auto. Ako halo. To je slniečko. Nee. Z začiatku to vyzeralo, že nenabúram. Na konci ísť rozbijem celé auto. Aj predné sklo. Bože! Toď. No! Ne! Tak kam pôjdeme? Neviem. Asi nikam už. Dobre. Takže myslím si pre dneskajšie driftovacie video toho, že vy všetko dáte like, odber a čau.